Na pozadí súčasných krvavých udalostí na Blízkom východe som znovu zachytil reči o naplňaní Božích proroctiev, respektíve o naplňaní Božích zasľúbení, o tom, že Izrael má právo na pásmo Gazy, lebo je to jeho, Bohom zasľúbená zem a Boh teraz v priamom prenose túto zem ide prinavrátiť izraelskému ľudu. Ľudia, šíriaci tento názor, vychádzajú z toho, že Boh kedysi dávno zaslúbil patriarchom národa izraelského zem a určil aj jej hranice. Pod vedením Jozuu ju síce obsadili, ale nie celú. A tak Boh od roku 1948, čo je rok oficiálneho vzniku štátu Izrael, začal znova naplňať svoje zasľúbenia a Izrael vraj dostane zem v plnej veľkosti prislúbených hraníc. Tento názor však protirečí písmu. Samotná Biblia totiž tvrdí, že Boh už všetky zasľúbenia izraelskému národu ohľadne zeme vyplnil. Je napísané: tak dal Pán Izraelovi celú krajinu, o ktorej prisahal ich otcom, že im ju dá. Zaujali ju a usadili sa v nej. A Pán im daroval pokoj dookola. Všetko tak, ako prisahal ich otcom. Nik zo všetkých ich nepriateľov im neodolal. Všetkých ich nepriateľov dal Pán do ich ruky. Zo všetkých prísľubov, ktoré dal Pán Izraelovmu domu, nezostal ani jediný nesplnený. Všetko sa splnilo. Bodka. Dnešný spor teda nemá nič spoločné s Bohom a jeho zasľúbeniami spred takmer 4000 rokov.